Vítajte v Hlohovci. V tomto malebnom mestečku sme si pre vás pripravili krásny, priestranný štvorizbový byt. Nachádza sa na ulici Podzámskej na 5. poschodí. Má naozaj štedrú výmeru, skoro 90 m štvorcových. Tento priestor ponúka mnoho možností, či už potrebujete spálňu a 2 detské izby, alebo uprednostníte pracovňu. Čo by ste ale naozaj nečakali, sú 2 špajze. Pivnica je samozrejmosťou. Najväčším bonusom je určite samostatný šatník o výmere skoro 4 m štvorcové. Tak ako? Páčil sa vám náš návrh na rekonštrukciu? Alebo máte lepší vlastný? Rada to s vami preberiem na obliadke.